Dobrý deň, ja som Maťo. Teraz ideme nahrať také super video, ktoré sa volá GTA San Andreas. Zatiaľ si otvoríme našu super limuzínu. Volá, kde pôjdeme na voľaké paneláčky a budeme skákať sa v tiskách. Parkour GTA San Andreas. Pardon, to som zapomněl. A teraz. To je čo? Som super. Teraz ideme dať jednotku, hej? To je jednotka. Teraz P, tlačíme super P. Na rovinu si mal ísť. Haha. Môžem ti potom pomôcť? Jedno video? Počkať, vyležíme si hore. Hádam, to není až také dlhé, ak sa vám to bude chcieť pozerať. Skočíme. A urobíme salto. Toto, predposledné, 9, 8, 7, 6, 5 a 4, 3, 2 a jednotka. Stačí vám to? Ak hej, doví, už sme to.